Tak, jedna injekčná striekačka na drogy pre Andreja Danka, jedna injekčná striekačka pre pána poslanca Huliaka, no a jedna striekačka na drogy pre pána poslanca Kotlára. To, aby mali pamiatku na to, že idú hlasovať za polovičné zníženie trestov za dílovanie tvrdých drog deťom na školách. Pozrite, budem už kruto úprimný. Všetci dobre vieme, že hlavným cieľom novely trestného zákona je znížiť sadzby pre kadejakých Bedrov a Kováčikov tak, aby vyviazli len s podmienkami, maximálne s domácimi väzeniami. A je mi jasné, že všetci vládni poslanci za to zahlasujú. Ale fakt nechápem, prečo ide vládna koalícia znižovať tresty za dílovanie drog deťom na školách na polovičné sadzby. Pozor, tu nehovorím o držaní pár jointov marišky na vlastnú spotrebu. Hovorím o polovičnom znižovaní trestov za dílovanie tvrdých drog, heroínu, kreku, metamfetamínu, a to aj pre deti do 15 rokov. Páni pronárodní poslanci zo Smeru a SNS, keď zahlasujete za znižovanie trestov za dílovanie tvrdých drog deťom, tak ste v očiach normálnych ľudí skončili. Rovnako tak, keď zahlasujete za to znižovanie trestov za vlámačky a vykrádačky domov a bytov, z čoho bude ponovom už len priestupok, prípadne podmienka. A väzenie bude hroziť zlodejovi už len vtedy, keď vykradne nejakú vilu boháča a spôsobí škodu nad 35 000 eur. Vy doslova tým podhadzujete bežných ľudí zlodejom a asociálom. A zatiaľ som nepostrehol, že by niekto z vás avizoval v parlamente pozmeňovací návrh a požadoval tieto brutálne nezmysly z novely trestného zákona vyhodiť. Páni poslanci, dobre viete, že v republike vás nekritizujeme bezhlavo za všetko, ako tí slniečkári na námestiach. Čo je správne, to oceníme. A podporujeme aj to zrušenie Lipšicovej prokuratúry. Ale za znižovanie trestov za dílovanie tvrdých drog deťom na školách by v živote nikto z hnutia Republika nezahlasoval. Pán Danko, Huliak, Kotlár a Taraba. Ak toto schválite, tak to bude podraz pre všetkých vlastencov na Slovensku.